Čaute ľudia, hrám dneska na SGčkách a som tu s kamarátom. So sebou. Čau. A ideme si zahrať u HCčka. Vykraftiť nejaké základné nástroje. Tak. Počkaj. Tak, parádne. Nehráme ten random, že? To idem pozrieť, či hráme random. Tak. Hej, random. Nie, random. To nie je random. To je jedno, no. Ja idem rýchlo, ešte na tiež nejaké drevo, idem rýchlo niekde do podzemia. Ale tu je border, takže radšej poďme ďalej. Mám 5 jablok. Čakaj, mám na seba ten kompas, čo? Mám 5 jablok. Ja 2. No prasa, počkaj, idem si vykraftiť. Jablčka potrebujem. Na zlaté. Tak. Skôr, ja ho nevidím. Tak ja ideme si ťažiť, no. A ja. Ver to týka. Železo. Dobre, ja som ja neviem na žiadnu kejvku, tak ja idem môjim spôsobom. Zlato, emeraldy. Aha. Dobre, už som na 46 súradniciach. Wow. Koľko máš levelov už? Čoho? Levelov. 7. Nie! Až 15. Vôbec som nespadol. Má pršť? Vôbec som nespadol. Dobre, no má ja. Sebo, ja som... Ja som spadol trošku od teba tu hore. Ideme na hru, hej? Tak do lobička. Dobre, tak... Dobre. Minulú hru sa nám to nevydarilo, tak teraz sme išli novú a dokonca random. No, tak to bude ešte o to zaujímavejšie, takže dobre, že si spadol, Matúš. Dobre, už sa teraz budem pokúsiť nespadnúť. No, to dúfam. Bum, čo padá zo stromu? Jo, zlaté mrkvy. Ježiš, ja ich mám! Hej? Vieš, ja ich mám asi 8 stakov. Ja 4. No, tak paráda. Počkaj. Hlina, čo hlina? Z hliny padá hlina, paráda. Z trávy padajú melóny, ako neviem, na čo nám to bude, ale... Zlaté melóny, tie sa nedajú jesť. Aspoň jedlo mrko. Kvety žltý, čo padá z kvety. Kvety, žlté, no. Počkaj, to sú nejaké bloky, stone. No, tak to skús. Piesok. Minecraft. Command block. Ale ono sa to nedá používať. Možno. Sa mi zdá. Ako získame drevo? To ja som najlepšie, že je normálny kit, nie? No, ja mám normálny. Dobre, Sebo, vykrafti sekeru, hej? Bo ja už mám pickax. Lebo ja mám pickax. Hej, no dobre. A však ja si vykraftím obidvaj. Z craftingu padal lac. Jo, diamond! Horse armory! Neviem, na čo nám to je, ale mám to. Ale toľko XP-čok, čo padá zo všetkého. Dobre, idem skúsiť stone, že to padá zo stone. Z toho padajú sticky pistne. Aha. Tak, vozičky zo stone. Hej. Minecarty. Seba, ja som skoro spadol do tej tvojej diery. Aha. Z kovu padá čo? Počkaj, z hliny padajú tieto. Z kovu padá diamantová táto. Diamantová... Hou. Proste. Po anglicky.
za svojička. Zo stolu mi padajú minecarty, tak to mám plný inventár minecartov, paráda. No veď aj ako. Ach. A, hodzo, či? To. Ale ľudia, ak sa vám zdajú zvuky silnejšie, ako my hovoríme, tak to asi nevadí. Torčky, z čoho padajú torčky? Tie minecartu. Choď asi na povrch, že čo padá tam. No neviem, chceme z diamanty, čo z nich padá, alebo zlato. Z ironu čo? Z ironu som ešte našiel. Čo? Keď som tam rovný diamant, tak idem skúsiť. Jo, iron, mám iron. No a čo padá? Oh, jo! Je to hnusné, ale berem to. Čo potom? Pumpkin pie. Ježiši, toľko ironu, tu je asi 16 ironu, ale... Oh, lapis, čo padá z lapise? Nič? Kde je to? Iba jedlo. XPčka. Kol, našiel som kol. A čo z neho? Z čoho padá. Z kolu padá ten minecart. Či minecart. Diamantov a... Aha. Redstone. Oh, diamantový meč! Odkiaľ? Z redstone-u. No, zabraň mňa, hej. Aha, ja som našiel kejku teraz. Zlato, čo som zlata a lapisu? Mám diameč. Na tých som súradniciach sedmeniem, paráda. Má... Zlata. Tak, jedeme. A zo zlata? Aspoň zlata, keby som našiel na jedenáctke. Aha, spider a hej. Z čoho? Z lapa. Ja s tým trochu stišie zvuky. A čo padá z gravy? To nič. Čo padá? Nepečené stejky z prasaťa. Čo to je resto? 6 minút mi... Sa bojím, že na mňa padne láva potom, keď pôjdem hore. A toľko XP, čo koľko mám? Koľko máš levelov? 52. Je 57. To, keď tak hľadá? Neviem. Tak to už asi nič iné nenájdem. Až ešte zlato, chcem vedieť, čo zo zlata padá. Obsidian! Ale? Dúfam, že tam nebude láva nikdy na dne. Dobre, nie je to láva. Počkaj, ešte nebude. Tak zober, keby... Keby z náhodou z toho padal diamantový blok, no tak zoberiem to. Ale idem to ťažiť 2 hodiny tou stone pickaxou. Ale to ti nepadne niečo? Padne mi to. Čo? Ne? Wow! Niečo nové konečne! Jukeboxy. Ja sa kopem niekde, kde... Čo padá z jukeboxu? Nie, ja nemám bloky. Pumpkiny. A čo padá s pumpkinou? Čo padá? Ach, som na pokrpovaný. Joj, to sú svietiace pumpkiny, môžem si tým zasvietiť. Snowbally. A čo padá zo snowbloku? Čo padá z tohto? Kaktusy, dobre. Asi vyhaďam toto všetko. Redstone bloky. Čo padá z redstone bloku? Ender chestky! A práve som vyhaďal všetko drevo. Čo padá z ender chestky? Červené kvety, no poč. Čo to padá z toho? Blok of quartz. Diamantové. Nepovedať, že z čoho padá toto.
Diamanty. Čo? Ľad? Ice? A sklo. Mám ice a sklo. Čo som? Gravel. Čo z gravel? A zo skla. Ako si zjistil? Lapis bloky. Aha. Čo z lapis blokov? Iron bloky. Kamo? Koľko iron blokov? 50 iron blokov! Tak to aj mne zober. To aspoň budeme mať na armor. Ale aspoň Ironovi to dáme. A ja som našiel... Aha. Tak... A to všetko je iba z obsidian, no toto čas, že to všetko hovorím teraz. Ja som našiel ľadový biom. Mám lúk? Z čoho? Zoberaj mne! A potom... Dobre. A to by som potreboval... To zo snehu. Nemo, idem už hore. Ja som tam skoro spadol tej tvojej diery. Čo sa tlomí? Som zabil ovcu. Zvony padá vlna. Dobre. Musím sa zasvietiť, lebo to nevedel hore. Jež, už idem hore. Jedna minúta. Tak to budeme mať iba životné veci a nie nič kontrolované. Počkaj, ale máš crafting? Mohol by som vyrobiť. Ok, ale nerozbijaj ho, lebo z neho padá ľad, hej. Ale nemáme šipy, to je ten problém. Máme lúk, ale nemám šipy. Ale to je jedno, máme lúk aspoň. Počkaj, že nespadnem dole. Nespadnem dole, že? Nie, ja mám malú hápka. Mám 6. No. Takže je 3 celé. Ja už mám dojde portnúť hore. Nie. Ale to je klej, čo z kleju. Ja mám Minecraft s TNTčkom. Sebo. Ale iba jeden, nie. Sebo, kde sa ideme vystavať? To je hore. Čím? Nemám. Čím? Ničím. Poďme tu zostať. Sebo? Crafting máš? Nie, znič dír, z toho padajú bloky. Tieto drevené. Nie grass block, ale dír. Ale ja nemám crafting, takže musíme tu zostať. A daj mi tie irony. Ja seba vycraftím irony, hej? Tam máš seba iron. Vycraftím jej. Ale mám jednu ender chestku. Vyhážem tam mrkvy, vyhážem tam toto. Kúpim si iron armor. A máš ten diameč teda? Hej, máš. Hej, prečo nemám? Čo? Ja... Preč? Máš ho? Hej. Ja mám full iron. Počkaj, štít sa to bude urobiť. Sebo, máš jedno drevo? Ani jedno. Jedno drevo mi chýba. Vieš, čo sa mi páči, že keď ťažíš listiny, takže ti... Či ti z toho padajú XP-čka. Jaha! To sú na tie XP. Počkaj, ja tu ešte idem robiť toto. Halo? Slobuj! Niekto nestával z obsidiánu niečo. Tak vyťaž obsidiánu. No, poďme bojovať. Redstone bloky. Tu niekto niekoho zabil a je tu hlava. Sebo, chyt, hej, chyt tú hlavu, to nám dá obom regeneráciu, aspoň znovu. A to sú redstony? Ja mám redstony. Či, obsidiany. Ja vidím sebom, kde si.
Jo, na koľko? Na 3 sekundy aspoň. Aspoň mi to trochu doregenerovalo. Zo 6 na 10. Aha. Ale čo môžeme zobsidiať? Neviem, ale počkaj. Čo padne z kvarcu? Z obsidian ten som už vyťažil. Sklo z toho padá. Čo zo skla? Lapis bloky. Čo z lapis bloku? Iron bloky. Čiže, čo vlastne padá z iron bloky? Nemali by sme vyklo, pretože ja som odišiel od teba. Mali. No, tak ja idem kúpne. Choď k tomu obsidianu, ja ťa tam čakám niekde. Ešte testujem, že čo sa z čoho vyrába. Ja mám kúpne. Jo! Karotona stick! Neviem, na čo nám to je, ale mám karotona. Tá udica s mrkvou. No, mám s... Počkaj! Čo to je? Seba. Čo padá s sticky pistolou? Prečo mi to nič nejde položiť? Sticky pistol. No, to už je. Ideme bojovať? Jo, počkaj! Z obsidianu padá toto. Ale čakaj sebo. Čo? Aspoň nejakú útočnú zbraň by sme mali. Slobou je, no. Z toho vyrobíš ten blok, ne? Jo, ale z toho nepadá nič už. Iba kvarci. Počkaj, s kvarcov sa mi zdá, že to padá. Tie karoť papky. Nie, z toho padá sklo. A zo skla? Vlastne. To už som chce skúšala, ale čo padá zo skla. Lapis blok by mal padať. Hej, lapis blok. A čo padá z lapis bloku? Iron bloky. Čo z iron bloku? Aha. To už si neskúšal, sa mi zdá. Je to? Dobre, čo z toho? Všetko som skúšal, ale počkaj. Jo, fence. No a čo sú z tých fencov? To som už skúšal, z toho tento karton stick. Pozor. O, sú tu. Ako majú enchantované? Bo oni majú enchanting table, vieš, si zobrali. Seba, ja idem na nich zo zadu. Som dole, no. Tak nič. No tak, budeme končiť video. No tak dneska... No tak čaute, dúfam, že... Poď sem. Tak čaute, dúfam, že sa vám toto video páčilo. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau.